ľudia, dneska vás vítam v novom videu a dnes hrám vylúpanie. Mám tu botov, jedného, druhého. Musím to potichu dať, lebo nechcem žiadne hlučné, lebo keby som to dal hlučne, tak by za mňa botovi museli robiť veľké veci, ale ja nechcem. Musím sa sústrediť, dám si masku. Je to NPCčko. Už uteká. Poď sem. Musím ho zabiť. A teraz ho zoberiem. Ne! Niekto ho vidí. Ten typek ho vidí. Ne! Dobre. Ne! Som tu pokašľal. Tak už ideme. Už ideme do útoku. Už idú policajti. Tak rýchlo musím ísť. Idem vylúpať banku. Alebo Diamond Store. A už sú tu boti. A ideme. Hej! To čo je? Dobre. Dobre. Dobre, bereme. Aby sme dostali najviac money. Som už lepší v tejto hre. Už som to párkrát hrával. Ale chcel som to natočiť pre vás, aby ste videli, jakú hru hrávam. Takže musíme to tu vylúpiť rýchlo, lebo prídu za chvíľu policajti, ale už sú tu. To koľko ich tam je? Díky botovia, Až a Sidra. Tam je, z druhej strany. Tak ideme po ňom. Ale nechcem, ja idem najskôr vylúpiť. Takže. Naranty a iné bereme. Tu sú diamantové, ale nemajú moc hodnotu, len 200 a tak. No, tak musíme sa dočkať toho, že musím zobrať všetko, aby sme mali čo najviac. Rýchlo. Zatiaľ mám čo najviac HP. Musím to vyhrať. Nie, nik som tam nenechal. Ideme. Je to policajné auto, musíme rýchlo ísť. Poďme. Kam on sa bugol? Jemu tam idú nohy, necháme prečo. Tak, ideme. Bereme šperky. Tuto máme, šperky, bereme rýchlo. Doma v kuse trafa. Neviem. To je jedno. A keď chcete na budúce takýto diel, tak dajte mi odber a like a možno sa dočkáte aj s mojimi kamarátmi. Dobre. Nie som ešte taký profik v tejto hre, ale mám lepšie veci. Takže keď si zahrajete, tak viete, aké mám veci. Ale keď zistíte, aké mám veci, tak žiadno sranda, proste klasické veci. Vykráňame. No som trocha krivší. Táto hra vôbec není zabugovaná, takže myslím si, že všetko dopadne dobre. Máme tam už skoro 40 000 na loot, ale už mi to je jedno, lebo už som tu všetko zobral a teraz idem všetko dávať do auta. Mohol som dať potichu, ale tam sú poliči. Alebo security. To je krivé ako pomeno. Ja som krivý. Ja som úplne krivý. To musím napraviť. Bereme, aby sme mali najviac peňazí. A ideme. Tam je ďalší security, ale mne to je jedno. Najskôr si tam dám všetky maličky. Čo máš? Tvar. Asi je mŕtvý. No tu zostaňte, botovia. Ja len odnášam tašky. Tašky. Ale nepoďte za mňou. Botovia aspoň ma chránia, no. Čo sa dá robiť? Kámo, my dvaja botovia. Čiže poďte sem. A tu dostanete. Neviem, jak to spraviť, ale dám tam. Halalala. Teraz čo? Dáva im to damage, ale iba 80 za sekundu, takže nemyslím si, že to je najlepšie, ale dobré to. Tí botovia v kuse za mňa chodia, to ma otravuje, ale ja sa nikdy nevzdám. Tam sú ešte šperky nevylútené, tak berú šperky. Šperkáči. Tam idem šperkač. Nemôžem, tak ideme rýchlo. Nemôžem tu nič nechať, aby sme dostali čo najviac.
A ešte v tejto hre sú skilly, takže som zvedavý, koľko dostanem skillov. No keď dostanem 0, tak som naštvaný, lebo určite som zle hral. Keď ani som skoro jedenkrát nezastrelil niekoho. Ale aj som bol krivý, takže neviem, či to vyhrajem. A tí botovia ma serú. Robia tu veľa, strieľajú, ale úplne na hovno sú. Spolu keby mali nejaké lepšie zbrane, oni majú tie nubacké zbrane. Ale sú dvaja botovia. Takže možno vyhrajeme, možno nie. Podľa toho, že jak budem ja na tom. Lebo sú tu dvaja botovia a ja už mám skúsenosti s nimi. Takže viem čo môžu spraviť. Sú dobrí, ale otravní. A teraz sa musím sústrediť. Rýchlo. Dobre. Berem šperky. A po schodoch. Ja si kašlem na tie šperky, lebo ježišmaria. Tak toľko to som policajtov fakt dlho nevidel. Botovia, poďte sem. Poďte sem, kúkajte, čo tam je. Kámo, čak sa kúknite, čo tam je. Pomôžte mi. Kámo. Pomôžte mi s tým. Už nie som krivý. Už si myslím, že mi je lepšie. S tým krivínem. Takže, ale ide to tam všetko dávať. Kámo, ešte viacej tu. Kámo, kašlem na to už nebudem, ale dosť nábojov. Už som zobral všetky náboje. A mám veľa. Takto. Áno. Takže. Dobre. Tak mám sek a teraz to tam dám. Bam. Loot 15 000. Máme. Až zobral. Sidra, pomôž mu. Sidra zobrala. Skoro. Ja. Idem to všetko dávať. Kamo, pomoc mi! Pomôžte mi, botovia. Pomôžte mi, botovia, prosím vás, pomôžte mi. Bot. Pomôž mi, prosím. Kamo, to čo je? Toľko svatiakov. To som v živote nevidel. Ideme. Bum. Ďalší. A teším sa, keď dostaneme tie peniaze. Aby ste ma podporili, tak dajte like a odber. Prosím vás, chcem dosiahnuť 20 odberateľov. Tak dajte aspoň ten jeden odber, keď sa dá. Dobre, tá posledná taška, ešte zoberiem možno jednu odtiaľ. Ale už som mám dosť tašiek. No ale mal som aj viacej. Tak ideme. To čo? Nič. To čo im je? Ten botový ašový ulatuje. Nechápem čo. To jak ma osvedčili. Poďte botovia za mňou. Musím zobrať aspoň jeden. Tento. Ešte zoberiem viacej. Aby som mal čo najviac. Ale nikoho tu nevidím zatiaľ. Ale na budúce skúsime s mojimi kamarátmi potichu, lebo nechcem fakt zašiť, aby som išiel ako teraz, lebo policajti všade a musím stále byť ozbrojený, lebo keď niekedy nebudem ozbrojený, tak ma môžu zabiť. Ale je to jednoduchá, si myslím. Úplne jednoduchá, ale trocha smiešná, lebo tí boti vôbec nevedia hrať. Ale vedia dobre healovať. No áno. Vedia málo toho, ale najviac vedia, keď vedia healovať. No healovanie u nich je najlepšie, lebo šprintujú, ale to si neviem predstaviť, jak vedia šprintovať. Pamätám si, že keď som ich videl tak šprintovať, že
cez celú mapu. Boli na poschodí a za 5 sekúnd už boli u mňa. Tak som bol prekvapený dosť. Posledné šperky a už to všetko dám do auta a už som pripravený. Som zvedavý, koľko dostanem. Lebo zabil som iba jednoho civilizačná, takže Takže berem ešte jedno. Ja si myslel, že to je policajt. A 10 minút už to som. Takže posledné. Bam. A idem. Ale nič. Takže ideme. Ježiš. Táto policajta. Shit. Ja. Mám ich. Dobre. Teraz zoberiem si paťôštek. A nie, že uvidím ďalšieho Messiho. A nie. Keď máte radi Messiho, tak dajte like. A keď Ronalda, tak odber. Skúsime tento experiment. A napíšte do komentárov. Že či máte radi Neymara. Keď nemáte radi Neymara, tak nemáte. A keď máte, tak máte. Uvidíme, koľko tu bude lajkov, odberov a komentárov. Takže rýchlo poďte dávať tie odbery, lajky a komentáre. Ale už idem preč, escaping. A už idem. Koľko dostanem skillov? Asi 0. 59 000 XP, ale dostal som 462 000. Tak